Chceš vedieť tajomstvo, ako nabehnúť na zdravý životný štýl? Je potrebné mať systém. Presne preto som pre vás vytvorila na základe vlastných dlhoročných skúseností môj systém 6N. Tento systém ťa štrukturovane naučí jesť a variť zdravo. V 1N ti prezradím, ako sa namotivovať a ako si dať ciele. V 2N ťa naučím základy zdravého stravovania. V 3N sa spolu pozrieme na to, ako si efektívne a jednoducho naplánovať zdravé jedlá a varenie tak, aby ťa to bavilo a dostaneš aj fit jedálniček. V 4N ti ukážem, ako efektívne nakupovať, na čo si dať pozor a dostaneš aj predvyplnené nákupné zoznamy. V 5N budeme spolu variť a ukážem ti praktické tipy z dlhoročnej praxe, ako si to uľahčiť čo najviac. No a v 6N si z toho všetkého vytvoríme návyk, aby sa to stalo už súčasťou tvojho života. Toto všetko sa naučíš v mojom novom online kurze Fit telo v kuchyni. Klikni na odkaz v